Vážení Košičania, v prvom rade mi na srdci leží bezpečnosť. Hlavne osobná, vyššia ochrana na ulici, ale aj v doprave, napríklad pri prechode cez cestu. V životnom prostredí vnímam stále ohrozenie ťažbou uránu. Chcem, aby sa nám tu žilo dobre, preto sa sústredím na zvýšenie počtu zelených a modrých plôch, na lepšie podmienky pre šport. Plavárne, akvapark, športové ihriska, cyklotrasy. Želám si, aby Košice boli mestom pre všetkých obyvateľov a nielen pre úzkú stranickú skupinu. Teším sa na mesto priateľské k občanom, priateľské k rodine. Preto budem rozvíjať program Košice pre teba Smart City. Kvalitné služby a múdre riešenia pre všetkých obyvateľov.